Pekný deň, milí priatelia. Dnes sa nachádzame v mestskej časti Bratislava Dúbravka a priatelia zo zberovej spoločnosti OLO, konkrétne Zuzka Balková, nám povedia, čo sa tu dnes vlastne deje. Dnes v mestskej časti Bratislava Dúbravka prebieha vlastne analýza, alebo teda zber žltých a modrých vriec triedeného zberu papierov a plastov a aktuálne vykonávame analýzu, alebo teda počítame vrecia a sledujeme všetky možné ukazovatele, ktoré nám k analýze pomôžu práve v teréne. Ďakujem pekne za informáciu a teraz sa pozrieme, čo vlastne pracovníci zberovej spoločnosti robia. Zastavujú sa vlastne pri každom dome a v tomto stanovišti teraz zbiera táto posádka modré vrecia, do ktorých sa zbiera papier a lepenka. Tak vlastne vozidlo zbiera len tú danú komoditu. Dostávame časté otázky od obyvateľov, že zbierame všetko spolu, ale nie. Toto auto zbiera vyslovene iba vrecový zber a modré vrecia. Zuzka, vrecový zber v Bratislave je najväčší vrecový zber na Slovensku. Spustený bol pred rokom a na sociálnych sieťach sa verejnosť pýta neustále veľa otázok. Ktoré sú také tie najčastejšie? Medzi najčastejšiu otázku úplne číslo 1 je, že kedy obyvateľia dostanú ďalšie vrecia. Spoločnosť OLO tieto vrecia distribuuje svojimi distribučnými posádkami teda do rodinných domov a tieto vrecia slúžia na 12 nasledujúcich mesiacov. To znamená, že vlastne distribuujeme tieto vrecia podľa toho, ako sa mestské časti do jednotlivých etap zapájali a práve teraz v máji a v júni prebieha rozdaj takýchto vriec na ďalších 12 mesiacov v ďalších mestských častiach, akými sú Podunajské Biskupice, Vrakuňa, Staré Mesto, Devín, Devínska Nová Ves, Petržalka a Vajnory a následne zverejníme aj ďalší harmonogram pre ďalšie mestské časti, ale môžeme obyvateľov ubezpečiť, že opäť aj tento rok dostanú ďalšie vrecia, aby mohli ešte lepšie a viac triediť. Tak to bola vyčerpávajúca odpoveď, ďakujeme. A čo ešte teda verejnosť, čo sa týka vrecového zberu, zaujíma? Zaujíma ich to, že aké vrecia vôbec majú vykladať, pretože aj napriek tomu, že teda vrecia dostanú, tak sú veľmi vynaliezaví a vykladajú akékoľvek vrecia, prípadne na nich ešte fixov napíšu, že plasty a papier, ale keďže my im dávame k dispozícii naše vrecia, ktoré sú označené logom, označené dokonca tým, čo tam patrí a čo tam nepatrí, tak prosíme obyvateľov, aby vykladali len tie vrecia, ktoré majú. V prípade, ak sa stane, že vrecia sa im minú, môžu sa obrátiť na zákaznícke centrum OLO a následne teda posúdime žiadosť a vrecia dodáme. To bola veľmi dôležitá informácia. Ja teraz držím v ruke vrece žlté, ktoré sa zbierajú v Bratislave, plasty, nápojové kartóny a kovové obaly. Takže pozor, toto je naozaj dôležitá informácia. Ak sa vám náhodou minú skôr, tak si treba vypýtať ďalšie vrecia a nevykladať to do iných vašich vlastných domácich vriec. Takže môžeme ísť kľudne na ďalšie otázky. Ešte možno, že by sme pri tomto mohli povedať, že obyvatelia, keď sa pýtajú, že im došli vrecia, tak práve toto je ešte také, že by sme do ňoho určite nejaké nápojové kartóny a niečo zmestili. Takže určite, ak je možné vykladať čo najplnšie vrecia, nie poloprázdne. Takže to by sme možno, že povedali obyvateľom taký nápad, že áno, toto vrece by si zaslúžilo ešte nejaký odpad. Ale možno ďalšia otázka, čo sa týka obyvateľov, je taká, že ako sa zapojiť vôbec, hej, že buď majú rodinný dom, alebo ešte aktuálne sa nezapojili, tak zapojiť sa môžu veľmi jednoducho a v prípade, ak sú zapojení do zberu zmesového komunálneho odpadu v Bratislave, tak rodinný dom jednoducho a obyvateľ kontaktuje zákaznícke centrum OLO a jednoducho prebehne dohoda a zapojenie sa do tohto vrecového systému triedeného zberu v Bratislave. Takže nie je to nič zložité. Tak Marek, ak mi dovolíš aj na vás, ako na OZV máme otázky od obyvateľov, tak prvá taká veľmi častá otázka je, že či obyvateľe majú umývať nádoby, napríklad od mlieka, od jogurtov, nakoľko vlastne obal od jogurtu aj viečko a aj ten plastový kelímok patrí u nás do žltého vreca a do žltého kontajnera, tak prosím ťa, majú umývať, alebo ako to je? Toto je jedna z najčastejších otázok a v zásade platí pravidlo, že treba tieto potraviny v kelímkoch dôkladne spotrebovať. To je to úplne najzákladnejšie pravidlo. Nie je potrebné ich v Bratislave špeciálne vymývať, takže môžeme šetriť vodou, ale dôkladne spotrebovať určite áno. Čo sa týka nápojových kartónov, tzv. Tetrapakov, tam sa hlavne také tuhšie veci zvyknú v tých rohoch zdržiavať, čiže tam odporúčame po dôkladnom spotrebovaní úplne zľahka vyplachnúť a potom postlačené, zavrené vyhodiť do triedeného zberu.
a chránime tým ten nápojový kartón pred nejakým poškodením, lebo nejaký čas to trvá, kým sa dostane k recyklátorovi a keď tam je nejaký zvyšok toho obsahu, robí nám to problém v tom triedenom zbere. Super, ďakujem za odpoveď. Ďalšia taká častá otázka počas covidového obdobia bola, že kam patria termoobaly od jedla, lebo veď sú vlastne z materiálu, ktorý sa podobá na také ako polystyrén, alebo prípadne sú možno niektoré kompostovateľné, ale hlavne tie polystyrénové by nás zaujímali. Tak tie už sú v podstate u nás zakázané, obmedzuje sa tento druh materiálu, problematický z hľadiska životného prostredia. Takže pri tých materiáloch, ktoré sú také dokážu nasávať tie potraviny, tam sme aj v minulosti odporúčali nedávať to, aj keby to nebola korona, nedávať to do triedeného zberu, lebo je s tým veľký problém. Ale momentálne už sú v prevahe obaly, ktoré nenasávajú tie potraviny. Je to väčšinou, ak sa nemýlim, polyetylen alebo polypropylén. A tam po dôkladnom spotrebovaní tých potravín nie je problém to vyhodiť aj do toho triedeného zberu. A možno taká posledná otázka od obyvateľov rodinných domov je tá, že prečo vlastne sa aj vrecový zber zaviedol? Predtým mali nejaké zberné hniezda, na ktorých sa aktuálne nachádzajú zvony na sklo. Tak vlastne z tých našich analýz vieme, že je to aj čistejšie. A práve aj preto robíme tie analýzy. Ako si hovoril, tak vlastne vy ako OZVčka viete, že v ktorých mestách sa tento vrecový zber aj nachádza. Takže aj vy vidíte to, že je to čistejšie a vlastne vidíte aj vy toho zmysel, alebo je to len zase nejaký výmysel, ako niektorí obyvateľia povedia? Naozaj je to tak. Máme za sebou už viac ako 100 analýz a mnohé z nich sú práve robené na vrecovom zbere. A všade nám to naozaj vychádza, že ten vrecový zber, ten obsah toho vreca je podstatne čistejší, čo dáva aj lepší predpoklad na recykláciu. A to znečistenie aj v Bratislave, keď sme porovnávali vrecový a kontajnerový zber, tak to bol 2 až 3 násobok. Čiže to bol naozaj markantný rozdiel. Takže pri zbere z rodinných domov jednoznačne sme presvedčení o tom, že má to význam aj z hľadiska kvality a úrovne triedenia odpadov. Tak sa tešíme a dúfame, že teda obyvateľe budú aj naďalej využívať tento vrecový zber a že aj táto analýza priniesie nové poznatky o tom, ako vlastne Bratislavčania triedia. Ďakujeme Zuzke Balkovej-Zolo za krásny rozhovor. Tí, ktorí ste sa ešte nezapojili do vrecového zberu, odporúčame, zapojte sa. A ak vás zaujíma, ako Bratislavčania triedia, budeme robiť analýzy aj z vrecového a časom aj z kontajnerového zberu opäť. A potom uvidíte teda ten rozdiel medzi tým tradičným alebo tým klasickým kontajnerovým zberom, kde tá anonymita nahráva tomu, že tam ľudia vyhadzujú čokoľvek, doslova čokoľvek. A medzi tým zberom takzvaným door to door, alebo od domu k domu, alebo od dverí k dverám, kde naozaj človek vo svojej domácnosti si dáva väčší pozor na to, čo do triedeného zberu vyhodí. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.